Tak príjemný podvečer, ctené dámy, vážení páni, dovolte mi privítať vás v priestoroch Poľského inštitútu tu v Bratislave na námestí Slovenského národného povstania, kde teda dnes štartujeme ďalší, dalo by sa povedať, ročník tradičného cyklu podujatí diskusné večery Ústavu pamäti národa, ktorý robíme práve v spolupráci s Poľským inštitútom tu v Bratislave. A ešte predtým, ako by sme prešli k programu samotnej dnešnej diskusie, tak by som si dovolil na úvod také organizačné oznamy. Ten prvý sa týka problematiky GDPR, preto si ho dovolím prečítať. Vážení hostia, diváci, Ústav pamäti národa dbá na dodržiavanie nariadenia a zákona o ochrane osobných údajov, známe pod skratkou GDPR. Preto by sme vás radi informovali, že dnešná diskusia bude zaznamenávaná audiovizuálnymi prostriedkami. Všetky údaje o spracovávaní osobných údajov nájdete pred vstupom do sály a s prípadnými otázkami sa môžete obrátiť na uvedenú zodpovednú osobu. Ďakujeme za porozumenie, s tým súvisí teda aj ten druhý oznam. Dnešné podujatie, ako bolo spomenuté, je nahrávané a bude teda zverejnené na YouTube kanáli Ústavu pamäti národa, kde bude teda k dispozícii. A keď som spomenul to, že je tam vpredu tá tabuľka s menom zodpovednej osoby, tak tí z vás, ktorí ste tu prvýkrát a máte záujem dostávať pozvánky na podujatia Ústavu pamäti národa, je tam aj taký papier, kde môžete uviesť svoju e-mailovú adresu a budeme vám teda pozvánky na naše podujatia zasielať. No a napokon celkom posledný organizačný oznam, poprosíme vás, aby ste si stíšili zvonenie, ideálne vypli na vašich mobilných telefónoch počas teda toho, ako budete sedieť v priestoroch, kde teda dnešná diskusia prebieha. Ďakujeme vám veľmi pekne za porozumenie. No a ja by som už teda prešiel k samotnej dnešnej diskusii. Ešte raz vás tu teda veľmi srdečne vítam. Sme veľmi radi, že nový ručník diskusných večerov Ústavu pamäti národa štartujeme s takýmto početným auditóriom. To nás vždycky veľmi teší. A možno je to trošku aj vizitka tej témy, ktorú sme vybrali. Je to už taká tradícia, že snažíme sa v rámci diskusných večerov Ústavu pamäti národa reflektovať významné výročia, ktoré sa týkajú obdobia, ktorým sa UPN venuje, to znamená roky neslobody. No a preto sme v januári tohto roku nemohli ako tému diskusného večera vybrať nič iné ako veľmi významné výročie. V pondelok sme si pripomenuli 100 rokov od narodenia kardinála Jána Chryzostoma Korca, jednej z najväčších osobností slovenských dejín 20. storočia, keď to tak povieme, osobitne kresťanských. A ja som veľmi rád, že pozvanie do dnešnej diskusie prijali, priznám sa, že veľmi reprezentatívni hostia. Veľmi rád medzi nami vítam pána monsignora Mariana Gavendu, kňaza a publicistu, autora publikácie o kardinálovi Korcovi. Vítajte. Rovnako som veľmi rád, že pozvanie do dnešnej diskusie prijal aj jeden z najväčších odborníkov na problematiku slovenských dejín 20. storočia, profesor Robert Letz z Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského. A rovnako som veľmi rád, že môžem medzi nami privítať aj asi najväčšieho odborníka Ústavu pamäti národa na problematiku cirkvi a ich perzekúcií, kolegu doktora Františka Neupauera. Vítaj. Tak ďakujem veľmi pekne a čo sa týka takého modus operandi tej dnešnej diskusie, tak by sme to vlastne rozdelili na také dve časti. V rámci tej prvej bude moderovaná diskusia, kedy ja poprosím, alebo ja sa budem pýtať našich hostí otázky, na ktoré budú odpovedať. A keď skončí toto prvé kolo moderovanej diskusie, tak dostanete aj priestor aj vyvážení diváci a bude teda priestor na vaše otázky, prípadne aj postrehy a komentáre. A ja by som teda prešiel hneď in medias res a ako prvého by som poprosil profesora Letza, keby ste nám mohli predstaviť osobnosť kardinála Korca v historickom kontexte, osobitne teda s ohľadom na to, že pôsobil ako tajne vysvetený biskup ťažko skúšanej cirkvi v 50., 70. a 80. rokoch. Nech sa páči. Ďakujem pekne, všetkých ešte raz srdečne pozdravujem. A som veľmi rád, že sme sa naozaj v takomto hojnom počte zišli, aby sme si pripomenuli osobnosť Jána Chryzostoma Korca. Už tu odznelo z úst doktora Jašeka, že išlo naozaj o významnú osobnosť 20. storočia. Ak niekto niekedy bude sa zaoberať v budúcnosti dejinami, slovenskými dejinami 20. storočia, tak v žiadnom prípade nemôže obísť osobnosť kardinála Korca. Kardinál Korec je pojem, je symbol, je to osobnosť, ktorá charakterizuje Slovensko od 50. rokov až teda do 90. rokov 20. storočia. Hoci vlastne jeho hlas zaznievala neskôr, bol to hlas už starnúceho človeka, kardinála, predsa len
usiloval sa byť takou morálnou autoritou, morálnym imperatívom pre nás všetkých. Je to veľmi zaujímavé, keď sa na túto osobnosť v podstate pozeráme. Narodil sa v roku 1924 v Bošanoch, kde prežil svoje detstvo. Pochádzal z veľmi biedných, chudobných pomerov. Jeho otecko bol robotník, mamička tiež, v podstate robotníčka. Súrodenci, sestra a brat takisto v podstate pracovali v kožiarenskej továrni, podobne ako teda týmto smerom mali aj kardinál Korec, lenže on sa rozhodol pre to kňazské a duchovné povolanie a tam sa to vlastne ako keby zlomilo, že v 39. roku dostal teda list od svojho priateľa Klementa Fábika a potom na základe toho listu bol pozvaný vlastne do noviciátu v Ružomberku, ktorý vlastne úspešne absolvoval, popri tom študoval na gymnáziu v kláštore pod Zimom, čiže dostal také klasické vzdelanie. Dalo by sa povedať, že tá jezuitská formácia ho tak vnútorne zocelila. On sám o sebe hovorí, že nikdy nebol nejaká výbojná povaha. Skôr bol človek taký plachý, uvážlivý a opatrný. Toho to charakterizovalo, ale to neznamená, že nebol odvážny. Áno? Naopak, akože tá cnosť odvahy u neho bola veľmi silne rozvinutá. Potom to bolo zmysel pre pravdu a spravodlivosť. A ako sám vlastne aj sa vyjadril viackrát, že vlastne to, čo robil, robil podľa svojho vlastného svedomia. Takže vždy vlastne sa snažil jednoducho kráčať týmito dejinami, ten svoj príbeh žiť ako príbeh vlastne človeka, ktorý má svoje svedomie a riadi sa ním. Čiže tým viac menej to aj vysvetľuje to, prečo sa zachoval, prečo sa mu niečo horšie možno nestalo na tej aj krížovej ceste, ktorá bola veľmi ťažká. Hej. Dalo by sa povedať, že tá jezuitská formácia ho vlastne učila aj dialógu, že bol dialogický človek, prijímal aj inú mienku a naučil sa vlastne o tom diskutovať, hľadať pravdu vlastne v konfrontácii aj s inými názormi. To bolo strašne dôležité a u jezuitov to bolo veľmi vlastne rozvinuté. Čiže študoval filozofiu, teológiu a vlastne všetko ukazovalo na to, že tu vyrastá jeden veľmi zaujímavý človek, intelektuál, jezuita, ale do toho prišla barbárska noc v roku 1950. Teda po prevzatí moci komunistickou stranou, 2 roky v noci z 13. na 14. marca 1950 ozbrojenci, ľudové milície, štátna bezpečnosť, ozbrojené zložky národnej bezpečnosti zasiahli proti mužským kláštorom na Slovensku, presne o polnoci. A nebolo to inak ako v Trnave, kde vlastne bol aj Korec. Jeho sa to veľmi dotklo. Tam bolo 44 jezuitov, dali im 20 minút na nástup, museli vlastne opustiť rýchlo kláštor a zaviezli ich potom do sústreďovacieho kláštora v Jasove a potom odtiaľ do Podolinca. A tuto sa vlastne rodí tá jeho tajná kňazská vysviacka. Veľmi akčný jeho spolubrat Pavlo Hnilica. Jemu sa podarilo potom nepozorovane odísť z Pezinka, kde bolo preškolovacie stredisko aj pre Korca a ďalších jezuitov, do Rožňavy za biskupom Pobožným a vlastne samozrejme s vedomím viceprovinciála, zástupcu viceprovinciála Patra Marka vybavil tieto vysviacky najprv pre Hnilicu a potom aj pre Korca. Čiže 1. oktobra 1950 je Korec stane vysvetený za biskupa. Persekúcia cirkvi sa mení, sa pritvrdzuje a Pater Marko sa rozhoduje bez vedomia Svätej stolice, viac menej na vlastné riziko, že nechá vysvetiť, že by sa mal za biskupa vysvetiť Hnilica. Hnilica to odmieta prijať nakoniec pod príkazom, že to musí vlastne poslušnosti to urobí a 2. januára ho biskup Pobožný vysvetí za tajného biskupa, ale bez vedomia Svätej stolice, čiže nemá papežský dekret. Hnilicov je v petách štátna bezpečnosť a preto sa rozhodne, že teda Pater Marko, že bude vysvetený aj druhý tajný biskup v tejto jezuitskej línii a to je teda Ján Chryzostom Korec. Tá jeho vysviacka sa uskutočnila 24. augusta 1951 v Bratislave na súkromnom byte. Svetiteľom bol tajný biskup Hnilica. Takže vytvára sa tu vlastne skrytá cirkev s istým veľkým rizikom, že čo ak teda Svätá stolica a aj pápež povedia, že s tým nesúhlasia. Tak tam hrozila naozaj exkomunikácia a to bol jeden z dôvodov, prečo Hnilica aj odchádzal do zahraničia za železnú oponu, aby vysvetlil túto situáciu. A to sa aj podarilo, čiže v roku 1954 Svätá stolica uznáva, legalizuje tieto vysviacky a posiela potom provinciálovi jezuitov tajný dekret, podľa ktorého môžu byť ďalej svetení tajní biskupy s tým, že jeden bude aktívny a druhý bude pasívny. A takto vlastne potom išla tá jezuitská vysiacka biskupská ďalej v tej línii
Kalata, Dubovský, Blaha, až po známeho českého kňaza Felixa Davidka. 60. roky prežil otec biskup kardinál Korec vo väzení od roku 1960 a 68 vlastne bol väznený za údajnú vlastizradu a rozvracanie republiky. Keď ho prepustili v 68. roku, tak tiež to nebolo také ľahké, pretože tie oficiálne cirkevné štruktúry ho veľmi neprijímali, ani biskup Blazík, čiže nemohol nájsť miesto v pastorácii, veľmi ťažko. A v podstate takou satisfakciou bolo, že pápež Pavol VI ho prijal na audiencii 8. júla 1969, kde mu daroval svoje insignie milánskeho arcibiskupa. Takže to bola vlastne asi to najväčšie, by som povedal, satisfakcia pre Korca, čo sa mu mohlo dostať. Prichádzajú 70. a 80. roky, normalizácia. Jemu ponúkajú pastoráciu, pretože chcú ho mať uprataného a pod dohľadom. A on povedal, že ja do pastorácie nepôjdem, len vtedy, ak odvoláte, ak zrušíte všetky zákazy štátneho súhlasu, ktorý majú iní kňazi na Slovensku. Čiže to bol taký principiálny postoj, za ktorý si veľmi vytrpel. V podstate stále pracoval ako robotník. V tých 70. 80. rokoch ešte v Tatracheme, potom ako opravár výťahov v Petržalke, kde býval jednoducho v paneláku na Vilovej ulici 7. Bola tam odhalená pamätná tabula. Takže stal sa takou hlavnou autoritou tej podzemnej cirkvi v 70. a 80. rokoch spolu so Silvestrom Krčmérim a Vladimírom Juklom a vôbec potom spoločenstvom Fatima, s ktorým veľmi úzko spolupracoval, organizovali rôzne akcie. On mal, nielenže bol ako hlava, ale bol taký koordinátor tej skrytej cirkvi na Slovensku. Čiže bol tou najvyššou autoritou. To sa týkalo aj samizdatov a rôznych tajných aktivít, ktoré vlastne cirkev na Slovensku uskutočňovala v tom období. Takým novým impulzom bol príchod Jana Pavla II. V 78. roku, vlastne jeho voľba za pápeža. Vieme, že mal blízky vzťah k Slovensku, Slovákov, nechal častokrát pozdravovať aj Korca a je aj známe to, že keď ešte bol krakovský arcibiskup, tak keď Korec mal zakázané svetiť, hej, od Svätej stolice tajne kňazov, tak Vojtela sa vyjadril, že pošlite mi svojich adeptov na kňazstvo, ja ich sám vysvetím. Takže to bol postoj potom pápeža a s tým súvisia aj tá aktivizácia cirkvi v 80. rokoch. Jednoducho my sme boli susedia Polska a k nám tá iskra preskočila. Korec sa aktivizuje, chodí na púte, pútnické miesta ožívajú a je to aj zásluhou jeho. On trávi s tými mladými ľuďmi noci v diskusiách, otvára sa ich problémom, vydáva samizdaty knižnicu viery, kde bolo 64 titulov minimálne teda samizdatových, ktoré sa dajú dokázať, že vyšli teda pred novembrom 89. Je to človek otvorený, človek diskusie, ktorý myslím si, že naozaj je autoritou pre slovenské dejiny 20. storočia. Ďakujem veľmi pekne, je to veľmi ťažké takú širokú tému a keď sa bavíme o takej osobnosti, zhutniť to, ale myslím si, že veľmi, veľmi pekné je také prehľad tých aktivít tajne vysveteného biskupa Korca. A možno teba, Feri, by som sa opýtal na tú otázku, už to tu bolo naznačené. Kardinál Korec bol vlastne politickým väzňom. Keby si nám mohol priblížiť toto obdobie jeho života. Ďakujem veľmi pekne a teda ešte možno pre vás, ktorí si neviete nájsť miesto, tak ešte tu sú voľné miesta, takže nech sa páči. Ja by som vlastne to možno tak zúžil do takej krátkej prezentácie, niečo už pán profesor porozprával k danej téme a neviem, či to tam vidieť teraz. Dobre. Takže vlastne možno aby ste aj vy videli, takže takto nechám otočené. A takto preletím cez fotografie životný príbeh skôr politického väzňa, tajného biskupa, neskoršieho kardinála Korca. Tie fotografie vlastne máme vďaka tomu, že v rámci Ústavu pamäti národa sme naskenovali z praktické pozostalosti otca kardinála viaceré fotografie, ktoré sú v rámci biskupského úradu v Nitre, takže teda ďakujem aj za túto spoluprácu. Len možno stručne k jeho životným základným etapám života, kedy sa narodil už ako 15-ročný sa stáva, teda vstupuje do noviciátu spoločnosti Ježišovej a potom neskôr, čo sa týka jeho štúdií vysviacky, tak aspoň po rok 68, takto stručne. Tuto je možno taká zaujímavá fotografia, neviem, či ste vedeli alebo nie, ešte ako tínedžer bol scoutom a si vlastne poznačil, že o 5:45 v Ružomberku v roku 1937 je to vlastne stretnutie scoutov s Andrejom Hlinkom.
tak možno aj to je také zaujímavé, že vlastne čím bol nejak tak vedený v živote, aj to jeho také zanietenie v tom občianskom živote, ako tak môžeme povedať, mladého tínedžera. Tu sú už jeho vlastne fotografie z neskoršieho obdobia, ako mladého tínedžera tiež stále, ktorý sa pripravoval na cestu zasveteného života. Vidíme ešte fotografiu potom tiež z daného obdobia. A ďalej ten zásah, o ktorom už tu bolo povedané, internovanie reholníkov do centralizačných kláštorov. Vieme, že Jasov mal byť centralizačný kláštor predovšetkým pre tých predstavených reholí, ale posielali tam aj viacerých jezuitov, lebo ich vnímali za najreakčnejších. A môžeme povedať, že vďaka tomu, že bol nevojak, tak nešiel do pomocných technických práporov, ale vlastne bol poslaný do civilu, ale prakticky ten jeho život internovaného reholníka a zasvetenej osoby len tak ilustračne môžeme naozaj vnímať, že patril medzi tie tisíce tých reholníkov a reholníčok, ktorých sa to priamo či nepriamo dotýkalo. Sám v publikácii od Barbarskej noci píše, noc, ktorá ostane navždy najtemnejšou a najbarbarskejšou nocou, a to nie len pre neslýchaný čin proti tisícom reholníkov, ale aj pre neslýchaný čin, ktorý sa tým spáchal proti kultúre a duchovnosti. Na stránke Ústavu pamäti národa Barbarská noc SK, tak tam máme viacero informácií aj menoslov reholníkov, ktorí boli internovaní. V 50. rokoch bol vysvetený teda najskôr za kňaza, potom neskôr za biskupa, ako bolo povedané. A tu vidíme fotografiu z Tatrachemy, kde vlastne pracoval. A potom neskôr pracoval v Ústave hygieny práce a chorôb z povolania. A jeho životný osud ešte v takej slobode, neslobode bol ukončený potom ako pracoval v chemických závodoch Juraja Dimitrova tiež tu v Bratislave. Samotný spis, ktorý je v Ústave pamäti národa vedený na Jan Korec a spol, aj keď až v 60. roku bol oficiálne založený, tu pozerám, že je chybička, čiže to je z 12. marca 1960, čiže Jan Korec v čase od roku 1951 až do svojho zatknutia v spojení s ďalšími členmi rehole jezuitov, ako podľa tajných vatikánskych fakult ilegálne vysvetený biskup vykonával rozvratnú činnosť smerujúcu na zničenie ľudovo-demokratického zriadenia v Československu. Tak vieme, ako bola tá rozvratná činnosť, len to, že sa stretávali, len to, že diskutovali, a to aj to jeho vnímanie, že však vnímal, že koľký ďalší sú pozatýkaní. V 51. bol veľký proces s biskupmi, takže vlastne aj to vnímanie, že je vysvetený v 51., že príjma ten status biskupa a ten údel, tak si musel byť vedomý toho, čo ho môže čakať. A už naozaj v tých 50. rokoch, v polovičke 2.50. vedel, že už počas iných procesov už bolo vyzradené, že je tajným biskupom a podobne. A to je také zaujímavé, že vlastne najskôr mu z chemických závodov poslali aj v tom vyšetrovacom spise je také pozitívne hodnotenie, bol zapojený v socialistickej súťaži a bol vyhodnotený a odmenený ako najlepší pracovník, ščítaný so svojimi spolupracovníkami, často diskutoval, inteligentný, tichej povahy, medzi spoluzamestnancami obľúbený, jeho minulosť nepoznáme, tuto sme nešetrili. Čiže vlastne asi aj vďaka tomu tam mohol pracovať, ale neskôr do väzenia vo väzenskom spise už sa nachádza informácia o tom, že ho prepúšťajú zo zamestnania, tak neviem, kto by chcel prepustiť takého dobrého pracovníka, ale samozrejme pod tlakom okolností, ktoré s tým súvisia. 20. mája bol vynesený rozsudok a bol odsúdený na 12 rokov. Často vlastne sa hovorí v súvislosti s tajným biskupom Korcom, že vlastne v náväznosti na súdenie a odsúdenie iných tajných biskupov, rovnako to môžeme vnímať aj v súvislosti na odsúdenie jezuitov, len niekoľko dní pred tým, ako bol odsúdený biskup Korec, bol odsúdený aj viceprovinciál českých jezuitov Anton Zgarbík. A len pre takú zaujímavosť, ten bol odsúdený na 16 rokov odňatia slobody v procese, kde boli 17 odsúdení. A následne bol aj teda súdený, odsúdený a nejaký čas bol aj vo Valticiach a dokonca v tých Valticiach, kde vlastne bol aj tajný biskup Korec, zomiera presne v deň narodenín biskupa Korca. Tak to je len taká pre zaujímavosť. Čiže to vlastne vidíme ako väzeň. A teraz v nedávnej publikácii z roku 2023 český historik Blažek vlastne tam zdokumentovali, že 152 väzňov vo Valdiciach
zomrelo, hej, čiže buď násilne, alebo si zobrali život. Medzi nimi dokonca aj Jozef Toufara na ceste do nemocnice, kde neprežil operáciu po brutálnych výsluchoch. A vlastne teraz ešte skúmajú, že desiatky z nich aj boli politickí väzni. Čiže on sa tam ocitol spoločne aj s biskupom Vojtašákom a s ďalšími. Čiže ak si zoberieme, aké tam boli podmienky, tak napríklad v publikácii Muklovský Vatikán, Dominikán Jakub Zemek hovorí, že bývali sme na celách, kde bola veľmi nezdravá klíma. Hej, v noci voda stiekla po stenách a podobne. Čiže tých spomienok aj od iných by sa dalo nachádzať viacero, tak to len taká ukážka. A pracoval tam najskôr pre podnik Koch i Nor, a tam vlastne československý politik a národný hospodár Jiří Hejda, ktorý presne v tom čase, keď tam bol aj biskup Dubovský, tak rovnako bol takisto pracovne zaradený, tak dokonca on hovorí, že to bola najťažšia práca. Navliekali sme bezpečnostné špendlíky rôznej veľkosti, ale bolo toho niekedy tak veľa, že pri najlepšej vôli človek nestačil splniť normu. A potom to prakticky znamenalo, že aj im znížili stravu a podobne. Samotný Jiří Hejda, odsúdený v procese s Miladou Horákovou, tak neskôr spomína, že sa stal takým šéfom tej zmeny, keď prepustili politických väzňov v 60. roku. A on už písal, že ktokoľko má akú normu, a vlastne vo svojich spomienkach hovorí, že tým mladším povedal, aby vlastne pracovali trošku viac, a tým pádom tú normu dal aj starším väzňom, ako aj biskupovi Vojtašákovi a ďalším. A naozaj, keď si pozrieme väzenský spis biskupa Vojtašáka, tak tam presne nevieme tie normy, aké sú. Ja som to teraz nepozeral, ale pri biskupovi Korcovi vidíme, že prvý mesiac mal normu nejakých 54%, ale potom vyše 140, 150 a podobne. Čiže vlastne pri tom, že priemerne mal vyše 97%, a prakticky aj vďaka možno tomu Jižimu Hejdovi sa tá práca umožnila, tie percentá sa zvýšili aj pre tým, ktorí tú prácu nestihali pracovať. Ďalšia práca bola v brusírni, ako sa nazýva teda po česky, a tam brusil tie lustre, však o tom možno ešte povieme viacero, ale je zaujímavý tiež spomienky aj Dominika Zemeka, ktorý hovorí, Valdická brusírna skla byla strašná otročina. Byli to snad najhroznejší galeje, im iž sem prošiel. No prečo? Hej, otec kardinál neskôr spomína, že ako to tam vlastne strávil ten čas, ale zaujímavé sú spomienky, preto to tu dávam možno aj od iných, ktorí vlastne hovorili, že vlastne tá práca v tomto prostredí bola náročná, že ste si obrusili končeky prstov a v noci ste nemohli spať, lebo vás to štípalo a podobne. A potom vlastne aj to rozdelenie na tie smeny, ako fungovalo, že keď človek prišiel z tej nočnej smeny, tak niekedy už ani vôbec nespal. A v tejto súvislosti raz dostal aj tajný biskup Korec stres za to, že práve ho našli spať ešte potom, ako vlastne prišli na tú celu. A na druhej strane bol aj odmenený kázenskou odmenou, dokonca finančne, keď vlastne nejaké tie normy splnil. Na druhej strane ešte v 67. roku jasne bolo napísané v hodnotení neprepustiť na slobodu, lebo je možné sa domnievať, že v jeho charakterových vlastnostiach nenastalo žiadnych zmien. Dopustil sa veľmi závažného trestného činu a nie je možné pre toho vlastne prepustiť na slobodu, že nie je možná náprava a tak ďalej. Hej, čiže tu sú vlastne niektoré z týchto výrokov, ktoré sú v archíve v Leopoldove, jeho hodnotenia, jeho činnosti a teda odmietnutie, aby bol prepustený na slobodu. Tu už vlastne vidíme fotografiu, len to možno tak stručne preletím, už po prepustení na slobodu. Ďalej sa zapojil, ako už bolo povedané, do diela koncilovej obnovy. Tu vidíme, neskôr vlastne prekonal, respektíve mal tuberkulózu, preto bol na liečeniach. Tu ho vidíme aj s Vladimírom Juklom na Lomnickom štíte. A neskôr bol rehabilitovaný 24. júna 1969. Zrejme vlastne aj preto mohol vycestovať do zahraničia, kde vlastne bol na osobnej audiencii u pápeža Pavla VI., ktorý poznáme ten príbeh, ako vlastne mu dal svoje osobné biskupské insignie. A ďalej možno len to, čo už bolo povedané, len vo fotografiách práca, ďalej nejaká údržbára, či už v reholnom dome, alebo potom tu
tu vidíme Peter Žalke, sledovačneka štátnou bezpečnosťou, ale na druhej strane musíme povedať, že mal aj to zázemie doma a to tá jeho taká veľká úcta je voči svojej mame, ktorá ho navštevovala vo väzení a toto vidíme takú možno takú peknú idylickú fotografiu. Na druhej strane by sme si mohli povedať, že mohol sa venovať len tej svojej činnosti, tajného biskupa, len tej samizdatovej činnosti a on napriek tomu, aj keď vedel, že je to náročné a nebezpečné, tak išiel aj medzi tých, ktorí boli v disente. Tu vidíme 12. decembra na stretnutí s Dominikom Tatárkom, ktorý prakticky rozbiehal aj svojim slovom a písmom akcie proti cirkvi, vystúpil z cirkvi a potom neskôr žiadalo prijatie naspäť do cirkvi a tu vidíme v takom dialogu s tajným biskupom Korcom. Tie stretnutia boli aj s ďalšími predstaviteľmi cirkvi, či už s Ladislavom Hanusom, pozadí je neskôrší rožňavský biskup monsignor Kojnok, takže vlastne stále bol človekom dialogu, človekom stretnutí v 86. tu na stretnutí s kardinálom Tomáškom v Prahe. Čiže vlastne tu môžeme povedať, že napriek tomu tlaku režimu, ktorý tu bol, napriek tomu, že prakticky Slovensko nemalo biskupov na rozdiel od Poľska, kde každá diecéza mala niekoľko biskupov, v Maďarsku každá diecézna aspoň jedného biskupa, komunistický režim v máji 86 skonštatoval, že do seminára sa hlási syn učiteľa a učiteľky, kňazi pracujú horlivo i 24 hodín denne, pohreby využívajú na protiatestické prednášky a tak ďalej. Pri krstoch krstní ročia musia prijať sviato zmierenia, ísť na sväté príjmanie a podobne. Hej. A vlastne to môžeme povedať, že aj zásluhou podzemnej cirkvi aj tajného biskupa Korca, aj tým, že vlastne vysvetila ďalších a ďalších tajných kňazov, k tomu takto dochádzalo. A tu ho môžeme naozaj vnímať ako človeka dialógu, tak ako to bolo povedané, že vlastne bol medzi tými ľuďmi na tých púťach, na tých stretnutiach, viedol s nimi dialog. Po 89. roku aspoň stručne sa stáva najskôr rektorom v seminári v Bratislave a potom nitrianským biskupom, kardinálom a 24. októbra zomiera. Stručne. Môžem, či to máte? A už len posledné pohľady k tým publikáciám viaceré, tu aj od monsignora Gavendova mohli by sme nájsť ďalšie. A pre mňa sa mi zdá, že aj taká publikácia z tých samizdatov taká významná aj ten Bratislavský Veľký piatok. A po 89. či už tie stretnutia s predstaviteľmi verejného života a rovno po 89. tu vidíme vo Valdiciach s Václavom Havlom. A nedá mi nechať tu aj fotografiu zakladateľa Ústavu pamäti národa, či tiež z toho obdobia po roku 1989. Na záver možno myšlienka od apoštolského nuncia Svätej stolice na Slovensku, ktorú nedávno vyslovil v Nitre. Dnes sa na neho nepozeráme len ako na veľkú osobnosť, ktorá navždy zostane v dejinách Slovenska. Nepozeráme sa na neho len ako na veľkého človeka minulosti. Zostane pilierom viery a vierhodnosti pri obrane kresťanských hodnôt a ľudskej dôstojnosti. Takže možno takto aspoň viac možno cez ten pohľad fotografie ako nejakú odbornú prednášku som sa vám snažil priblížiť tajného biskupa Korca. Ďakujem kolegovi za jeho slova aj za prezentáciu naozaj veľmi zaujímavých fotografií. Sme veľmi radi, že ich teda máme k dispozícii, lebo je to taký vzácny doklad doby. A teda využil by som aj prítomnosť pána monsignora Gavendu medzi nami. Vy ste o kardinálovi Korcovi napísali knihu a možno by som vás poprosil o také zhodnotenie jeho osobnosti v kontexte slovenských dejín 20. storočia, nejaký jeho odkaz. Tak a ja vás pozdravujem a som tu asi pozvaný z titulu tej knihy, čo je čest pre mňa, že je to prvý životopis kardinála Korca. A je to ale zároveň veľká hanba pre Slovensko, že je to aj posledná. Ja som dúfal, že už o rok, o dva, že to tak naštartuje a napíšu niečo lepšie. Tá kniha vznikla tak, že som bol vydavateľstve Perfekt na kávu. A sme debatovali takú 3/4 hodinku. A keď som išiel už naspäť cez Bratislavu, mi volal tedajší riaditeľ doktor Drobný, že vy ste tak spontánne spomínali toho kardinála Korca. Nechceli by ste o ňom napísať knižku? Máme takú edíciu veľkých slovenských osobností a on by tam patril.
No, to skôr prezrádza, že spontánne ja som o ňom hovoril, to nebola téma, kvôli ktorej som tam prišiel. Tak hovorím, cítil som to ako takú zodpovednosť za to dedičstvo, ktoré vlastne v sebe niesol a nechával, to ma motivovalo písať. A hovorím, dúfal som a stále dúfam, že vyjde ďalší, aj odborný, pozaj zdokumentovaný, možno aj viacveskový životopis, lebo už tedy som to hovoril, že toľky sa aj po chrbte biskupa kardinála Korca dostali na rôzne posty a veľa kníh bolo o nich napísané a o ňom dovtedy nič a odvtedy znova nič. V mojom príspevku sa pokúsim aspoň do takých pár bodov zhrnúť odkaz, ktorý teda vnímam, aspoň niektoré aspekty, určite ich je viacej. Prvý, na ktorý by som chcel poukázať, je ten postoj vtedy provinciála Srnu a ešte viacerých, keď po barbarskej noci mnohí dúfali, že ten komunizmus dlho nevydrží. Počkajme, prečkajme a ono sa to všetko vráti a budeme pokračovať. A tam ozniela tá silná veta, ktoré sa chopili aj niektorí mladí saleziáni. Boh nás poslal žiť v tejto situácii naše kňazstvo. A to je, myslím si, že jedna z kľúčových vecí. Boh nás posiela do určitej situácie. A oni prijali aj tú, ktorá bola ozaj veľmi proticirkevne zameraná ako Božiu výzvu. Nielen tú zlobu komunistov, ale Boh nás do tejto situácie posiela. A my vidíme, že to bolo prorocké. By som rád poukázal na knižku, vy viete presnejšie názov, biskupa Hnilicu, jeho správa, ktorú písal o situácii a o jeho skúsenosti, dá sa povedať, z pár mesiacov tej komunistickej totality. Čo on dokázal vytiahnuť už takých tých záverov, že a písal to Piovi 12. To bol obrovská autorita ako pápež pre neho. To bol mladý, síce biskup, ale mladý reholník a píše pápežovi a tam dal, že komunisti prví pochopili, čo je to katolícka akcia. Išli medzi ľudí, do každej dielne a všade hovorili jasne, čiže ten apoštolát a my sme vzkazateľní hovorili znešené frázy, ktorým nikto nerozumel. To píše Hnilica pápežovi. No a tam práve poukazuje na to, ako celá tá situácia bola prozretelná, lebo tam spomína, keď sme boli v meste Dverehole, sme sa medzi sebou hádali. Kto nás dal dokopy, boli komunisti, že nás všetkých zavreli do Podolinca a my sme si tam museli dobre vychádzať a pomáhať. Čiže len to chcem teda naznačiť, že oni vtedy brali tú situáciu ako výzvu. A to je veľmi dôležité aj do súčasnej situácie brať. To je prozretelne čas, keď my tu máme plniť svoje poslanie. Ani nejaké nostalgické iba spomínanie, ani dúfanie, že to všetko padne a prídu nejaké ideálne časy, ale do tých čas, ktoré tu sú, my sme poslaní hlásať evanjelium. Trošku je taká skúsenosť aj, a nielen Korcová, že tí, ktorí boli animátormi života tajnej cirkvi, si väčšina prešla ešte cez kompletnú formáciu, aj reholnú, aj intelektuálnu, či už filozofickú, alebo teologickú. Náš rektor v Ríme mal takú prúpovidku, lebo bol Čech. Kto chce písať poéziu, musí poznať gramatiku. A mnohí aj v teológii písali poéziu bez gramatiky a to boli tie rôzne úlety, ale Korec, Krápka a ďalší, to je práve, že oni mohli tie nové veci písať, pretože mali gramatiku poctivého, dobrého vzdelania. Zase odkaz aj pre doradov skôr kňazov, seminaristov. Veľmi chýba solidné, klasické, aj filozofické, aj teologické vzdelanie a už biskup Korec v tých svojich spisoch do našich radov Kristov kňaza o poslaní kňaza to často zdôrazňuje. Kňaz musí denne študovať, denne mať knihu, keď máš 5 minút, čítať 5 minút, keď máš 10, čítať 10 minút. Vlastne na to vzdelávanie priebežné kňazov veľký dôraz a vidím to, pohybujem sa medzi aj mojimi rovesníkmi, no často to chýba, často to chýba. A potom je to také, buď do tých modných prúdov rôznych zapadnú, alebo je tam len také plitké moralizovanie. Čo treba zdôrazniť, vám je to asi jasné, že tá tajná cirkev nebola nejaká paralela oficiálnej, ale robila tajne to, čo nebolo dovolené robiť oficiálne. A to vidíme, že postupne aj do tých činností tak plynule prechádzali,
počnúť s činnosťou noviciátov a ďalšie a potom už kňazské vysviacky. A len čo sa dalo, či už v tom 68. a 9. alebo 88. už, tí mnohí tajní jezuiti chodili treba spovedať na púte. Čiže ako náhle, ale mierna, maličká možnosť dostať sa znova do verejného, teda oficiálneho pôsobenia cirkvi, tak sa do neho vracali, lebo niekde stávali tajnú cirkev ako protipol oficiálnej cirkvi. Ďalší taký odkaz, síce ho naformuloval biskup Hnilica v takej prebiehajúcej polemike s kardinálom Casarolim, ktorý tvrdil Casaroli teda, že v 20. storočí sa nedá žiť v katakombách. A Hnilica, to hovorím, on to naformuloval, to bol názor aj Korca, že prenasledovanie je normálny stav života cirkvi. Trochu pokoja, to je mimoriadny Boží dar. No a to som počul aj sám biskupa Korca, alebo už kardinála Korca, trebárs keď bol pohreb niektorého z tých biskupov Pacem in Terris za také veľké hodnotenie, on hovorí, tak my sme boli tí poslední blázni. Keď sa dalo žiť aj kolaborujúc s režimom a my sme išli do väzenia, veď my sme boli blázni, keď sa to dalo aj takto. A hovorí, ale my si myslíme, že sa to takto nedalo. No a Pacem in Terris, to historické Pacem in Terris, kto si nazval, že to bolo hnutie pre tých, ktorí chceli mať mier na zemi. Čiže mať pokoj na zemi. No a ja tak trošku ironicky dodávam, to Pacem in Terris, duch Pacem in Terris je živý v cirkvi. Je tu dosť takých, ktorí chcú mať pokoj na zemi. Len aby sme mali pokoj. No odkaz Korca je, že nemať pokoj je prirodzený stav. Potom to, čo do súčasnosti aj života spoločnosti, čo ma veľmi mrzí, že stále to funguje, sa urobila taká schéma, ten odvážny Korec za totality a potom ten zlomený Korec, ktorý spolupracuje najskôr s Mečiarom, potom s Ficom, poviem to tak, ako to je hovorené, a tým pádom ho odvrhujeme. Sám mi to hovoril, bola biskupská konferencia, mala zasadanie v Nitre, on tam býval pod biskupským úradom pár metrov, ani jeden biskup sa u neho nezastavil ho pozrieť. On tým veľmi trpel, pretože to je mečiarovský biskup. Žiaľ, toto zaškatulkovanie zmarilo veľkú časť toho potenciálu, ktorý v ňom je. Doteraz zmarilo, ja verím, že to nebude natrvalo. Lebo ten jeho odkaz je nadpolitický, aj ten, ktorý sa dotýkal a teda politického verejného života. Jeho reakcie sú postavené na základe či už vedomostí z dejín Slovenska, ale hlavne z toho duchovného poznania. A to zdôrazňoval rovnako v tej polemike alebo v diskusii aj s komunistami, aj potom neskoršie, že Európa bez kresťanstva nemôže existovať. Že človek sa harmonicky rozvíja len ako veriaci človek. No a toto je odkaz, ktorý do dnešnej doby a má ho rozpracovaný, kresťanstvo nás robí ľuďmi, jeden z jeho titulov. Tu je úžasný potenciál aktuálny, lebo knihy, ktoré písal, ako sa mi zdá, také základné, vieroučné, to je svojím spôsobom už je to nahradené, nie je to prekonané, lebo však to sú večné pravdy, ale už nájdete v knihkupectve množstvo vynikajúcej literatúry, aj odbornej, aj popularizačnej, aj ľudovej, ale to, čo on rozpracoval, ako je nevyhnutný pre život človeka, nevyhnutný život viery, aké nevyhnutné kresťanstvo, to zostáva stále. A o tom toho až tak veľa nenachádzate. Takže to je taký ďalší aspekt, ktorý je pre nás odkazom. No a potom aj tá otvorenosť pre dialog. Znova bolo mu vyčítané, s kým sa stretal, s kým sa nemal stretať. On na to reagoval, lebo je to teraz, znova to bola otvorená diskusia. V týždni bol jeden článok, ktorý ho kritizoval za práve tieto postoje. On napísal reakciu, vyšla tam v 2007, kde presne pozdôvodňoval to, čo je vyčítané. Myslím, že tú apologiu spravil on sám, aj vysvetlil zo svojho pohľadu, ako to vnímal. No a potom odkaz pre nás kňazov, aj biskupov, byť blízky ľuďmi. On to pochopil od začiatku, keď sa ocitol vo výrobe ešte vo formácii, čo mu dávala blízkosť so životom bežných ľudí. A aj v tom odporúčaní v tých dvoch dielach pre kňazov, ktoré hovorí, stále na to kladie dôraz. Hovoriť o tom, čomu ľudia žijú, a keď chce o tom hovoriť, musí to poznať zblízka.
To bol v jednej relácii, tam mi povedali, už tak horel čas, že teda tak zhrňte pár slovami odkaz Korca, tak tam som to aj povedal. Byť odvážny v pravde a blízky ľuďom. Takže aj tak by som môj príspevok týmito slovami skončil. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše slova. Myslím si, veľmi zaujímavé a mnohom aj poučné, lebo ste trošku aj reflektovali tie diskusie, ktoré aj tento týždeň tak nejako rezonovali v tom mediálnom priestore. A teraz možno aj priestor pre vás, vážení diváci, ak máte záujem položiť našim hosťom nejakú otázku alebo komentovať niečo. Je na to teraz priestor a čas, len poprosím vás, počkajte na mikrofón kvôli tomu, čo som na začiatku hovoril, že táto diskusia je nahrávaná. Ďakujem veľmi pekne za pochopenie, kolega. Za vami príde aj s mikrofónom, tak nech sa páči, vy ste sa hlásili. Dobrý večer. Ja by som chcela poďakovať monsignorovi Gavendovi, že vo svojom príhovore sa dotkol aj tej angažovanosti, občianskej angažovanosti kardinála Korca, ktorá začala už koncom socializmu. Dokladom je knižka, alebo reakcia Kríž vo svetle pravdy, ktorá vyšla pred pádom Socika. A keď som v nej teraz listovala, tak som žasla nad tým, ako on bránil nielen občianske, ale aj pronárodné postoje. A teda vyjadroval sa najmä tých 25 rokov, ktoré žil po revolúcii a ktoré nie sú zmapované, jeho homílie, jeho všetky vyjadrenia. Ja mám tu tiež také, čo napísal Vladimír Palko, ťažko sa to hovorí, a potom na to reagoval kardinál Korec v rozhovore. Tak on proste nezaobaloval svoje veci. Jeho reč bola áno, áno a nie, nie. Teraz, keď sa aj nejaký biskup vyjadrí, tak zapäti to odvolá a nestojí si za tým. Tam je vidno tá hĺbka jeho vedomosti. Tiež by som chcela povedať, že v Slovenskom rozhlase v nedeľu bol rozhovor s Teodorom Kryžkom, kde povedal napríklad, že mu neumožňovali publikovať, nepovedal konkrétne, ale týkalo sa to katolíckych novín. Takže napríklad jeho vynikajúca homília, ktorá odznela 1. januára 2006, našla uplatnenie v Slovenských národných novinách, kde tiež hovoril ku konkrétnym problémom spoločnosti, nielen cirkevných. A hneď v prvej vete privítal vznik Slovenskej republiky. No, na to teraz darmo čakáme. No a ešte tu mám jednu poznámku. Áno, že chcem sa spýtať, že či dostal vôbec nejaké štátne vyznamenanie in memoriam. A či by sa nedala iniciovať nejaká ulica po ňom, aby sme pomenovali po ňom nejakú ulicu. Napríklad tú Vilovú, kde som mala čest už v 69. roku ho navštíviť 3 mesiace potom, ako prišiel nadšený z Ríma a ukazoval mi tie fotografie s Pavlom VI. No a ešte by som chcela tiež povedať, to je už trošku mimo, že v tej relácii nedelnej ten redaktor, všetci vieme, o ktorého ide, dáva vždycky pri tom duchovnom slove mimoriadne nevhodnú hudbu. A teraz po prvom vstupe pána Teodora Kryžku zaznela pieseň, kde sa hovorilo, že bez ženy som stratený, zas mi tancuj nahá, mal som teplo ženy a teraz tu chladnem sám. No ja som bola úplne zdrtená, že teda človek, ktorý každú nedeľu má takéto náboženské vstupy, tak takúto, no, tak to je všetko. To my tu asi nevyriešime. Ale k tej hudbe, ďakujeme za tú otázku. A k tým významenaniam, áno, a ulica. Poprosím teda naši hosti, že by sa pokúsili odpovedať. Neviem, no,
Môžem o tom vyznamenaní, neviem o tom, že by dostal vyznamenanie in memoriam, ale viem o množstve vyznamenaní ešte, ktoré dostal za svojho života. Prvý bol čestný doktorát Univerzity Notre Dame v štáte Indiana, to bolo v roku 1986. Naše štátne vyznamenanie ste chceli vedieť, tak to je rad Ľudovita Štúra prvej triedy. To je najvyššie štátne vyznamenie, ktoré máme na Slovensku. Okrem toho ešte čestné doktoráty niektorých univerzít, napríklad Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, potom francúzske vyznamenanie a rád Andreja Hlinku. Takže tých radov je, myslím si, že veľa. Takže určite príde čas možno na to, že si na ňo spomenieme aj in memoriam. Len nadväzne, že určite príde čas, ja som to končil, myslím aj v tej knižke, že mám obavy, že ho pochopíme až tedy, keď sa ocitneme v situácii podobnej tej, v akej žil. A ona, mám také ešte väčšie obavy, že už prichádza, tedy ho objavíme. Tak nedaj Bože, ale žiaľ asi to prichádza. Ja možno len malá poznámka, že naozaj vyznamenanie Francúzskej republiky jedno z najvyšších dostal, ak sa nemýlim, iba Milan Rastislav Štefánik a kardinál Korec, čo je vlastne tiež možno, keď hovorím o tých vyznamenaniach. Dobre, nech sa páči, ak má niekto ďalší nejakú otázku. Ešte to pomenovanie ulice. No určite. Myslím si, že človek, ktorý prežil v podstate svoj život v Bratislave a s výnimkou teda toho väzenia v tých 60. rokoch si zaslúži ulicu a takéhoto formátu. Myslím si, že by mal mať minimálne ulicu, ak nie námestie alebo park. Najlepšie v Petržalke na tej Vilovej, ale tak to je otázka rokovania. Možno Ústav pamäti národa alebo nejaká súkromná iniciatíva by to mohla byť, ktorá to posunie ďalej. Možno sa to podarí presadiť. Nech sa páči, tam bola ďalšia otázka. Dobrý deň, ja sa nechcem nič pýtať ani diskutovať, ale nadväzujúc na to, čo tu hovorila pani Šebová, len chcem povedať jednu myšlienku na zamyslenie pre všetkých. Keby kardinál Korec dnes napísal tú brožúrku, neviem, čo je presný názov, list Československej televízii proti seriálu Kríž v osídlach moci, tak by šiel do väzenia. Len to som chcel povedať. Nech sa páči, tu je ešte záujem o položenie otázky. Dobrý večer, Servátka Marián. Páni, myslím, že ste dali kardinálovi Korcovi pekný darček na ste nedožité narodeniny. Počuť? Myslím, že hej. Ale že hlasnejšie treba hovoriť do mikrofónu. Ja som chvíľu pôsobil pri Svätej stolici ako veľvyslanec a dovolte dve poznámky. Keď som odchádzal do Vatikánu, tak som si bol po požehnanie v Nitre. Pri rozlúčke mi otec kardinál a poprosil, že by chcel poslať pápežovi darček. Poslal malý darček. Hovorím to preto, lebo keď som odovzdával darček od Korca, videl som dojatie u svätého otca. Potom som to raz kardinálovi spomenul, že on ako skromný človek si neuvedomuje svoju silu po Vatikáne a to, že Jan Pavol II. Myslím, že dal tichý pokyn, že to, čo povie Korec, sa už nekontroluje, nezisťuje. Jednoducho to bolo, to povedal Korec. Mal som ešte jednu peknú príhodu a preto to chcem povedať. Bol jubilejný rok. Zavolali ma na štátny sekretariát a mi oznámili peknú správu, že sa rozhodli, že pozvú kardinála Korca, viete, že dával duchovné cvičenia svätému otcovi, že pozvú kardinála Korca, aby viedol krížovú cestu, nadväzuje na to, čo profesor Lec spomínal o krížovej, dal tam motív krížovej cesty Korcovej, aby viedol krížovú cestu kardinál Korec v veľkom cirkuse v Ríme, tam, kde boli kresťania prenasledovaní. To bola taká veľká, veľká symbolika. Chcem sa poďakovať ešte raz za to a takisto chcem pripomenúť, v týchto dňoch myslím, že vychádza, alebo už teda vyšla knižka, druhé vydanie knihy Dni po barbarskej noci, odporúčam, lebo tam sám
autor Korec odpoveda na isté citlivé, aj citlivé témy, ktoré aj tu boli otvorené. Čo týka Oblice, perfektný nápad. Ja by som myslel, že keby to Ústav pamäti národa inicioval, však to by bolo silné a nejak, aby vznikla petícia. To je dobrý nápad. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Nech sa páči, ak má niekto ďalší záujem o otázku. Pekný večer, prajem. Ja len jednu pripomienku. Pred pár hodinami zomrel obrovská osobnosť slovenského národa, pán profesor Milan Stanislav Ďurica. Takže keď sme sa tu takto stretli v 98. roku života, bolo by dobre si spomenúť, hlavne teda odprevadiť jeho dušu stvoriteľovi. Ďakujem pekne. Áno, je to čerstvá informácia, myslím, iba niekoľko hodín stará, pokiaľ sa nemýlim. Nech sa páči, ak mal niekto záujem ešte položiť otázku. Bo viacero rúk sa hlásilo. Dobre, tak ja mám otázku na pána monsignora Gavendu, ale no dobre, tak sa postavím. Moja otázka znie, že v jednom rozhovere Jan Langoš spomínal, že aké hrôzy museli prežiť ortodoxní rabíni počas holokaustu, keď reálne zapochybovali o existencii Boha. A moja otázka je, či niekedy aj v živote, či už tajného biskupa Korca, alebo už kardinála Korca, bol niekedy moment, kedy aj k nemu možno taká situácia prišla. To pochybnosť o existencii Boha. Aj keď samozrejme ako príklad života je on silný, ale či niekedy takto uvažoval? No, čítal som neveľa, ale dosť teda od kardinála Korca, takéto niečo nenachádzam. Ja by som to možno dal, je to môj predpoklad, ten fakt v tom koncentráku ani nie tak tá osobná pochybnosť, ale skôr, že keď existuje takéto zlo, kde je Boh? Existuje vôbec Boh, keď je možné takéto zlo? A tam mnohí prišli o vieru. Ale nie je možné, keď Boh je láska, že dopustí, aby takéto zlo existovali. Ale mnohí tam práve vďaka tomu istému argumentu vieru našli. Že ak je na svete takéto silné zlo, tak to musí byť ešte väčšie dobro, lebo inak by to ľudstvo už bolo zničené. No a túto otázku tej Božej, že odkiaľ, pokiaľ, prečo dopúšťa tú zlobu, ktorú pociťoval iste aj tú ľudskú zlobu, aj zlobu režimu, aj biskup Korec na sebe, tak v tomto zmysle možno si tú otázku kládol, Pane Bože, prečo to dopúšťaš? Ale tým, že on bol ozaj od jak sa to hovorí, tú vieru nasával spolu s materským mliekom, takže to ako pochybovať vôbec o existencii Boha, si to u neho neviem predstaviť. Skôr táto taká teoretická, Bože, ako to môžeš dopustiť? Existuješ vôbec, keď toto, čo vidím, sa deje? Tak v tom duchu mohlo mu to preblesknúť. Čo hovorí na margo odpúšťania, keď už teda také ožehavé témy? On hovorí, áno, odpustil som, v kontexte, keď vychádzal z väzenia, teda po tých rokoch už bol konečne na voľnom vzduchu, hovorí, ale že by som im mal chuť skákať okolo krku, to zase nie. Čiže to odpustenie, áno, lebo človek, keď neodpustí, tak vlastne si uzatvára vlastné vnútro, ale že by tým pádom schváliť všetko, čo to zlé sa robil, sa tiež nedá. No, pochybnosti určite o existencii Boha, neviem, či keby sme sa spýtali vás, že má niekto taký, ktorý z vás nepochyboval úplne, a myslím si, že aj kardinál Korec určite takéto pochybnosti mal, aj keď sa nezveril na papier s touto pochybnosťou, ale určite tam boli napríklad pochybnosti o jeho povolaní. Veď mal 15 rokov, keď vstupoval do spoločnosti Ježišovej a spomína na to, že boli tam dni, keď nikto o neho ani nezavadil, ani sa o neho nikto nezaujímal. A vtedy si povedal, že ja už odtiaľ to asi odídem. Nikoho tu nemám, nemám tu žiadnu blízku dušu. A práve vtedy, keď už bol rozhodnutý, že sa zbalí a odíde, tak prišiel k nemu ten rektor toho domu, Jurovský, a bol k nemu dobrý, láskavý a pýtal sa ho, že či niečo nepotrebuje, tak vlastne tam ho upokojil a povedal, áno, to je moja cesta. Čiže pochybnosť bola. Pochybnosť bola pri tajnej biskupskej vysiacke. On tam sám hovorí v rozhovoroch, že to bolo ako keby skok do tmy. Tak toto vlastne hovorí. Ja som skákal do tmy, nevedel som, že čo bude, ale na druhej strane mal som aj tú dôveru, že sa mi neskriví ani hlas na hlave, že Boh vie a má spočítané všetky moje vlasy. Takže pochybovať určite pochyboval, ale myslím si, že to bola pochybnosť, ktorá viedla k väčšej viere. Ktorí svätí nepochybovali?
tie hodiny temnosti mal skoro každý z nich, Sveta Tereska z Lízy a tak ďalej, to by sme mohli Vincent de Paul a podobne. Takže je to veľká téma. On, neviem o tom, možno, že v nejakej súkromnej korešpondencii sa ešte možno niečo nájde v budúcnosti, ale teraz takto ťažko. Ďakujeme veľmi pekne aj za zaujímavú otázku a nech sa páči, viacerí ľudia aj tu vpredu sa hlásili, ešte aj tam vzadu bola asi otázka. Dobrý večer. Poprosím vás na mikrofón, lebo ako som spomenul, nahráva sa to. Dobrý večer. Tuto priateľka mi pripomenula, že by som mal o Jankovi Michalovi niečo povedať. Janko Michal bol môj spolužiak na gymnáziu. Môj o 11 rokov mladší brat bol jeho birmovným synom. A tiež mal chlapec nejaké, že raz keď navštívil na Vilovej, tak oca Korca, tak prišla jazdecká hliadka jazdeckej polície. Zoskočili z koňov a čo ste tam robili? A tak, čo sa pýtate? Veď vy to viete. Tak toto je o Jankovi Michalovi. Tak ďakujeme. Keď ešte som tam dal nejaké foto, keď by je čas tie fotografie, môžem jednu, dve vety povedať. Ďakujeme. Tu vpredu sa hlásili, nech sa páči. Alois Marek, ja som prežil to obdobie spolupráce s otcom kardinálom Korcom, kde som prežil aj tie dôsledky tej spolupráce, áno. A moja otázka je, hlavným rysom tej spolupráce bola výrazná vnútorná spolupráca kňazov s laikmi, hej, ktorá by sa mala znovu oživiť. A preto moja otázka znie, čo treba urobiť preto. Synodálny proces je spustený. Malo by to byť jeho jedným z hlavných cieľov. Spolupráca kňazov s laikmi, áno, aby sa tá viera dostala do života živá. Hej? A preto otázka, ako sa vy dívate práve na tieto výsledky synodálneho procesu, ktorý by mal toto zakotviť práve ako posolstvo a odozvu na dielo otca kardinála Korca. Ja možno teda len tak stručne, pokiaľ viem, práve teraz prebieha v Nimnici stretnutie medzi biskupmi a laikmi, takže možno sa niečo aj tak dorodí. Len taká možno technická odpoveď. Aby sa aj zoširoka, dá sa aj zúša na tú tému. No ja myslím, že záleží od prípadu k prípadu. Niekde v istej farnosti laik mi povedal, to sú takí, čo tam donekonečna debatujú a keď treba niečo spraviť, tak majú ruky takto. A my zase, čo na tú synodálnu cestu nechodíme, my potom to všetko ostatné porobíme. Hovorím o jednom sídlisku Bratislava. Čiže záleží, keď tak, že bližší byť ľuďom, sme si to na rekolekcii, tak práve v tom čase tie diskusie o synodálnej ceste, ale kto z nás sa nesnaží, však všetci sme obklopení laikmi, zoberte si jednu farnosť za druhou, za treťou, sa nedá povedať, že je tu nejaký klerikalizmus. Navštevujú rodiny, chodia proste. No a druhá vec, čo sa týka laikov, tak je maličko pochopený koncil, kde o svetosti laikov a angažovanosti laikov je z dvoch strán, som to aj tak graficky, sú asi 4 riadky, že majú nahradiť aj kňazov tam, kde sú viac kompetentní laici, ale inak je to vydávanie svedectva, je to apoštolát prítomnosťou. To sú angažovaní laici, nielen zapojení do farských aktivít, ale to už by bola iná diskusia. No, možno naozaj chýba taká autorita v dnešnej spoločnosti, ako bol kardinál Korec. Pretože tu chýba na Slovensku integrálna autorita, katolická osobnosť, duchovná, alebo aj laická, ktorá by to dokázala dať dohromady. Lebo nemyslím si, že v politike Robert Fico je zástupca katolíkov, alebo neviem, v duchovnom živote nechcem posudzovať, ale myslím si, že takáto osobnosť tu veľmi chýba a to nás všetkých veľmi mrzí. Ja dúfam teda, že takáto osobnosť sa ešte len zrodí. Možno už nie niekde, ale otázka je, či si dokážeme vážiť takú osobnosť, ktorá je medzi nami. To je zase druhý problém. Nech sa páči. Anton Jekyš, chcel by som prispieť jednou zaujímavou informáciou. Keď som bol 5 rokov v Kanade ako veľvyslanec, tak som tam spoznal krajania a ma zoznámili s Karolom Murínom. To bol však osobný tajomník doktora Tisu. No a ten mi potom
sa obrátil na mňa ako na veľvyslanca, že on vlastní skupinu predmetov z osobných predmetov po doktorovi Tisovi, pretože bol počas emigrácie, teda s ním putoval. No a že by chcel tieto predmety teda dostať na Slovensko, tak som mu to prislúbil a zorganizovali sme cez biskupa Korca vtedy, že ako to urobíme. Takže v diplomatickej pošte potom v septembri 1996 som priniesol s manželkou v kufroch teda predmety kardinálovi Korcovi na biskupský úrad z Tisových osobných predmetov. To bolo cibórium, nejaký kalich, potom séria takých brúsených, z brúseného skla, nejaká taká súprava. Všade bol štátny znak Slovenskej republiky, teda tej vojnovej. No a Murín mi rozprával, že kde to našli. Našli to na smetisku kláštora, tuším, k tomto Klamensterič. Klamensterič. Kde Kremusteri, kde ich zatkli Američania. To našli medzi smeťami vonku niekde a Murín to tam vyhrabal. Takže to je taká moja informácia. Je známe teda, že biskup Korec mal veľmi, teda si veľmi ctil doktora Tisu, čo je dnes pravda veľmi kontroverzné hovoriť, ale je to dôkaz, teda tento, čo som vám teraz vyrozprával. Nech sa páči, ešte máme priestor na maximálne 3 otázky. Tam sa pán hlásil, tam a ešte aj vy ste sa, myslím, hlásili. Treba počkať na mikrofón. Ja som len teraz prišiel na hodine. By som sa opýtal, že pán Korec bol u Haťapku. A Haťapka, hej, áno, a viete, kto bol Haťapka? Haťapka bol cyklista, ktorý 26.4.86 poslal našich cyklistov na 1. maja prolog Kyjeva. Dostal sa na ministerstvo udávač Volinak, ktorý ste vedeli. Dostal sa na ministerstvo vnútra a prišiel, jak robil u pána Kováča, pán Korec, dobre viete, poradcu. Zrazu sa objavili tam Haťapka ako veľvyslanec do Mexika. A viete dobre, čo robil Haťapka? Z ministerstva federálneho, ministerstva vnútra v Prahe. Ja som sa stretával tam, lebo ja som s Palom Brzy bol takisto na západe. Viete, kto bol Palo Brzy? Ešte žije. Pozdravte ho. Ďakujem. Tak vieme, pán Haťapka vlastne bol redaktor Národných novín ešte a to bol vlastne otec tohoto cyklistu, áno. A keď bol pán Haťapka v súvislosti s Žingorovou aférou Viliama Žingora zaistený a potom odsúdený na, myslím, 10 rokov väzenia, tak jeho manželka prijala do domácnosti ako podnájomníka Jana Korca. A to bolo práve tam bol vysvetený za tajného biskupa u Haťapkovcov, hej. Áno. Tak to bol ten syn, asi. Nech sa páči, tam je ešte priestor na otázku. Ja som Juriga zo Žiliny. Ja sa chcem dotknúť jednej osobnej skúsenosti. Na začiatku bola povedaná charakteristika, že pána kardinála veľmi mrzelo, že ho neboli pozrieť tí spolukňazi v tej Nitre, že sa cítil taký. Zrejme kvôli tým jeho aktivitám na poli vlasteneckom a národnom. Ja chcem povedať jednu vec, ja ako mladý človek, 33 ročný som bol zvolený kooptovaný tajomník ONV Žiline. Ako športovec bývalý.
Kardinál Korec zvolal všetkých biskupov a bol iniciátorom spolu s agilnými mladými ľuďmi, kresťanmi, katolíkmi v Terchovej a založil tradíciu cyrilometrickej slávnosti v Terchovej. Táto tradícia sa v obyčajnej Terchovej založila, ale keby ste videli, tam bol celý biskupský zbor. To nebola len taká vedľajšia vec. To bolo prosím pekne v 90. roku. A doteraz sa táto tradícia drží a ja si myslím, že toto sú veci, pre ktoré ho aj trošku tí ostatní spolukňazi ako nemali radi, lebo sa to nenasilo. A ja si myslím, že to bol práve dôvod, že dal svoju autoritu na vznik tejto tradície cyrilometrickej v Terchovej. Tá tradícia sa dostala do aj ústavy Slovenskej republiky. Nepriateľa Slovenskej republiky by najradšej vyňali cyrilometrickú tradíciu aj z ústavy. Čiže ja si dodatočne podľa mojej skúsenosti chcem pripomenúť tomuto zhromaždeniu, že ja osobne to považujem za jeden prezieravý čin. Ďakujem. Nech sa páči, ešte myslím, vy ste sa pýtali, a to bude posledná otázka. Trošku ešte, držte si mikrofón. Tu treba aj rozlíšiť, lebo som toho bol veľmi často svedkom, že tu sa vytvorila taká umelá mediálna antagónia medzi Korcom a ostatnými biskupmi. Oni, mne to Korec povedal, ja vždy článok, keď napíšem, pošlem do všetkých redakcií. Môžem ja za to, že to uverejní iba Republika? No a zase, keď napísal Baláš, tak to uverejnilo iba Smečko. Čiže oni si ich tak akoby privlastnili a tým pádom vyznel pocit také antagónie, ale na 95% vecí, hlavne života cirkvi, oni mali rovnaký názor. A nie len teoreticky, ale srdcom. Ja som na tých plenárkach bol, tam bola úžasný súlad, spolupráca, Korca, Baláža, všetkých ostatných, čo boli vtedy biskupi, že aby sme to vyvážili, treba aj toto povedať. Pardon. Dobre, tak nech sa páči. Dobrý večer, ďakujem pekne za slovo. Chcel som sa opýtať aj v náväznosti na vašu poznámku, monsignor Gavenda, že či by ste nám vedeli zhrnúť vzťah a postoj otca kardinála ku druhému vatikánskemu koncilu. Ďakujem. No, paradoxne skôr koncilu Gukorcovi. V tom som v jednej veci kompetentný, lebo som písal doktorskú prácu o tajnej formácii, kde jedna celá kapitola je porovnanie toho, čo Duch Svätý pôsobil osobitne v situácii prenasledovania a vo všeobecnej cirkvi. To bolo oddelené veľmi, veľmi výrazne a potom celý ten vývoj od koncilu do 84. vo všeobecnej cirkvi je zakotvené v Pastores Dabo Vobis, dokument o formácii. A ja som tam našiel celé takmer doslovné, ale myšlenkovo rovnaké riadky v tom, čo napísal potom Jan Pavel II v tej posynodálnej exhortácii a tým, čo napísal Korec 20 rokov skôr. A tam to aj dokazujem teda veľmi rozsiahlo, že ten istý Duch Svätý, ktorý vedie všeobecnú cirkev, pôsobil aj v tej tajnej a ešte skôr už to priblíženie sa k ľuďom, čo bolo vlastne jeden z cieľov koncilu. Komunisti ich zobrali a rozviezli ich do fabrik a boli priblížení k ľuďom. Čiže v istom zmysle Duch Svätý, tu bol koncil anticipovaný a v mnohých veciach. Aj malé skupiny. Na to sa prichádzalo vo Všeobecnej cirkvi v 80. rokoch, no tu na to bolo už v 50. rokoch. Čiže veľmi veľa prvkov, práve ten tlak prenasledovania spôsobí, že tu vyzrelo oveľa skôr, alebo o 10 ročie, 1-2, než vo Všeobecnej cirkvi. A dokazujú to práve materiály, ktoré aj biskup Korec vtedy písal, tá vízia kňazstva a tak ďalej, tak tá bola koncilová. A na plus samotný koncil, oni to bolo obdobie, keď sa dostávali z väzenia a zrazu to, o čom snívali, sa v tej cirkvi dialo. Tak ako veľmi blízky aj vnútorný, aj obsahový. Ja možno ešte, ak máme to aj vzácného hostia, tak môžeme povedať pani Emíliu, že či by ste povedali aj vašu možno krátku spomienku, predsa ste boli tiež tak blízko otcovi kardinálovi, ak by ste mohli možno pár slov, poprosím s mikrofónom. Sem dopredu palíte, poprosím. Dobrý večer. Tak je toho veľa, čo by som mohla o ňom povedať. Ja som ho skôr poznala pri tej práci, keď som prepisovala jeho
teda písala knižnicu viery, prepisovala z jeho listočkov počas tej neslobody od 1975. po 1990. A mohla by som len povedať, že otec biskup bol veľmi, to všetci vieme, ale poviem to znova, že bol veľmi pracovitý, disciplinovaný a viedol k tomu aj nás. Nepoznal nejakú záhalku alebo lenivosť a vedel využiť každú chvíľku. A pritom nie len, že bol veľmi pracovitý, ale vedel aj relaxovať, čiže chodieval do prírody, na prechádzky, brával tam si, a zase to nebolo len také chodenie, že vždy sa tam počas týchto výletov aj nejaké veci preberali. No a ešte čo by som povedala k tomu, keď tu bola tá diskusia, že či niekedy on pochyboval, tak viem len, že či to bolo v 1974, už presne neviem, keď ho navštívil pán Bukovský, keby ste čítali od tú trilógiu od Barbarskej noci, otec sa tam k tomu vyjadruje, takže vtedy mu na určitú dobu nemal dovolené svetiť kňazov, takže to bola pre ňoho vtedy taká veľmi krízová doba, čo ja viem, ale ináč, akože by som nepovedala, že by niekedy zaváhal, alebo že by v týchto veciach bol nejaký problém. No, na to by som rád nadviazal, som to aj chcel hovoriť. Som robil interview 2 roky pred smrťou pána kardinála pre jeden taliansky Settimana v Bologni a tam hovoril už ako taký jeho odkaz, spomenul to, čo vy hovoríte, že ja som viac trpel od Vatikánu, než od komunistov. Lebo vnútorné utrpenie jemu zakázal ešte vlastných jezuitov, ktorí mu boli najbližší, nemohol svetiť. To on ich formoval, celých však fotografie, tie formačné ročníky a museli ísť do Polska a inde. Čiže to je jeden fakt. Ale čo potom on odkázal, že my sme si boli istí, že to nie je názor Pavla VI. Že to bola tá komisia, ktoré vlastne komunisti udávali to, ale my sme poslúchli, lebo to bolo proste od svätého otca, aj keď, ale sme poslúchli a povedal to odkaz, aby sme si držali biskupov a jednotu s pápežom. Tam to dal, on určite povedal aj iné veci ešte pred smrťou, ale toto, aby biskupy držali s pápežom. A to bola kauza Bezák, vtedy na ňu aj poukázal. Takže len teda na nadviazanie, že aj to je jeden z priamých odkazov do súčasnej situácii, ktorá práve v tomto bode je aktuálne veľmi ťažká. Tak len. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Neviem, či chcete ešte niečo povedať na záver? Neviem, bolo by toho veľa, takže. Tak ďakujeme každopádne veľmi pekne aj za vaše svedectvo. Dnešný diskusný večer dospel k svojmu záveru. A ja by som sa veľmi rád poďakoval predovšetkým našim hosťom, že prijali pozvanie do tejto diskusie a podelili sa s nami o svoje bohaté vedomosti monsignorovi Gavendovi. Profesorovi Lecovi. A doktorovi Neupauerovi. Ďakujem aj vám, vážení diváci, ktorí ste si dnes podvečer našli čas a rozhodli sa stráviť ho s nami na tomto diskusnom večeri. Myslím, že takú hojnú účasť ja osobne si tu za posledné roky nepamätám a to si naozaj veľmi vážime. Je to pre nás veľmi pekný štart do roku 2024. Poďakovať sa chcem aj kolegom, ktorí pomohli zabezpečiť dnešný diskusný večer. Ako bolo spomenuté, je zaznamenaný audiovizuálnymi prostriedkami a bude k dispozícii teda záznam z tejto diskusie na YouTube kanáli Ústavu pamäti národa. No a teda celkom na záver mi dovolte zaželať vám príjemný večer a vysloviť nádej, že v takomto alebo podobnom počte sa stretneme aj na najbližšom diskusnom večeri Ústavu pamäti národa vo februári v týchto priestoroch, prípadne na ďalších podujatiach Ústavu pamäti národa. Pekný zvyšok večera prajem.